Sme na velikánskej akcii Profesia Days. Fan Rádio tu má vlastný, absolútne najväčší stage, absolútne najväčší stánok tuto starej tržnici a Sci-Fi Show tu odvysielala dve velikánske mega show v trvaní 4 hodín každý deň. Toto je naše Fan Rádio. Priatelia, ono to možno vyzerá tak, že rádio to je len tak ako jeden človek, ktorý má nejaký kvákací problém a len potrebuje rozprávať. Rádio je komplexnejšia záležitosť. To znamená, že idem vám predstaviť celý ten tím vysielací ľudí, ktorí sú zodpovední za živé vysielanie Fan Rádia. Budete prekvapení, koľko zbytočných ľudí tu je. Ja som Karol a moja funkcia je momentálne poslednú dobu okrem vysielacieho technika a produkčného technika mám na starosti zvukovú grafiku Fan Rádia. Moje meno je Matej Cifra, fungujem pod prezývkou Sci-Fi, moja profesia je hlavný supermoderátor a popoludňajšieho vysielania Fan Rádia. Ahojte, som Maťka, Martina, Maťulinka a som Matejová produkčná. Ahojte, ja sa volám Roman Mališ, prezývajú ma Gogol a som technik. Volám sa Maja Zelinová a pracujem ako spravodajský moderátor. Ahojte, volám sa Boris Holečko, niekto ma môže poznať aj ako Bujona a pracujem vo Fan Rádiu na pozícii videomanažera. Volám sa Marek Mikušek a pracujem ako programový riaditeľ vo Fan Rádiu a v Rádiu Vlna. Ahojte, volám sa Peťka, pracujem pre Fan Rádiu ako brandmanager. Som zodpovedný za hovorené slovo, to znamená, že ja vlastne som ten, ktorý rozprával na mikrofón a má to zdanlivo celé pod palcom, ale naozaj len zdanlivo. Lebo napríklad naša Maťka je oveľa dôležitejšia. Joj, za vysielanie, za obsah. Všetko, čo Matej povie, všetko, čo nepovie a všetko, čo odoznie vo vysielaní. Takže toť moja náplň. Zabezpečujem všetko, aby rádio vysielalo od poistiek, ističov, až po internety, wifiny, mikrofony, slúchadlá, kamery, televízne obrazovky, neviem, všetko technické. Som zodpovedný za jingle, podmazy, zvučky a celkovo, ako vyzerá to vysielanie mimo pesniček. To, čo je medzi pesničkami. Moja práca zahŕňa všetok video a fotoobsah, alebo skoro všetok videoobsah, hlavne ten pekný. V podstate to, čo počujete ako dopravný servis, správy a počasie o celej a dopravný servis. Skrátka to znamená, že snažím sa plánovať a riadiť program vysielania oboch rádií, čo samozrejme nerobím sám, ale mám k tomu schopný kolektív ľudí, ktorí už dokážu veľa vecí aj sami urobiť, takže nemusím len kontrolovať všetko, ale v zásade mojou úlohou je nájsť tie správne podmienky pre tých ľudí, aby to vedeli robiť. Starám sa o značku, aby pekne vyzerala na vonok. Ja mám vyštudovanú stavebnú priemyslovku a mám 6 rokov na pedagogickej škole, ale titul som nezískal. Neviem prečo. Nedali mi. Možno sa chytáte za hlavu, hovoríte si, ako je toto možné, ale vysokoškolský diplom mám aj ja. Mám vyštudovanú filozofickú fakultu Univerzity Komenského, odbor učiteľstvo angličtina, slovenčina. Stredná priemyselná škola Jozefa Murgaša v Banskej Bystrici, elektrotechnická. A vysoká škola začala to kedysi na elektrofakulte v Bratislave, ale potom som húpol do sveta internátnych rozhlasových štúdií. A odtedy moja cesta začala ísť týmto smerom. Študovala som odevný dizajn ako strednú, takže som šila a vysoký mám masmediálnu v podstate to, čo robím. Študoval som na fakulte masmediálnej komunikácie, odbor masmediálna komunikácia. Mám vyštudované gymnázium s maturitou a tam to celé skončilo, pretože potom som sa začal venovať kariére. Kulturologiu. Akože nikto nevie, že čo to je, ale je to nádherný odbor. Chodíš študovať kulturologiu. Najradšej v kolektíve bez nátlaku mám Maťku samozrejme, lebo Maťka je veľmi dôležitý atribút celého vysielania, lebo to je vlastne taká šéf dramaturgia celého vysielania, ale mám rád každého jedného človeka, veď vám ich predstavíme a sú fakt super, mám to rád. V kolektíve mám najradšej Fan Rádio. Idem po ABCD alebo odzadu alebo odpredu. Celý kolektív mám rád, ale sa nedá takto. To sa urazí, povedzte. V kolektíve mám najradšej môjho kolegu, ktorý drží túto kameru a som mu vďačný za tento krásny a okula hodiaci záber. A nie, mám rád naozaj všetkých a hlavne teda tých ľudí, s ktorými som v kontakte čo najviac. Všetkých a Sci-Fi. A hlavne Sci-Fi. Sci-Fi je najlepší. To sa nedá povedať. Kolektív je celý super.
koľko ľudí podľa teba treba na živé vysielanie rádia? Myslím, že stále živé vysielanie rádia. Koľko ľudí treba? Je to stigmatizované a stále je iné, keď sa... Traja. Dvaja. Jeden ten, čo keca, a druhý ten, čo robí tú techniku. Moderátor a zvukár. Moderátor, zvukár, kameraman. Žurnalistiku, zároveň, akože... Žurnalistiku. Ak teda je nejaký zhovorčivý, tak nepotrebuješ žiadnu. To je ťažko povedať, ja si ľubovom. Dva dní sme vysielali na Profesia Days v Starej Tržnici v Bratislave. Mali sme tam strašne veľa hostí, mali sme strašne dobré témy, mali sme tu vystúpenia rôzne, ktoré nikto nevidel, ale možno to niekto počul a máme tu najlepší výhľad na celú túto velikánsku starú tržnicu a všetci nás videli. Čiže všetci vedia o tom, že Saifa urobil jednu fantastickú mega show v tejto tržnici.